Ahojte, vítam vás na dnešnom seminári o upravenej tovej platničky. Moje meno je Katarína Kobelová a som veľmi rada, že ste sa pripojili včas. Je 9 hodín, ale keďže sa budú pripájať ešte nektárky postupne, takže nastavíme si nejaké 5 minút, aby sme sa všetky pekne popripájali a začali spoločne naraz. Takže dopredu ďakujem za trpezlivosť, že počkáte ešte nejakých 5 minút, kým sa pripája aj ostatné naše kolegynky a za chvíľku začnem prednášku. Už sa moc teším. Zatiaľ vidíme sa o 5 minút. We'll be right back.
Ahojte nechtárky, zdravím vás. Vítam vás na dnešnom seminári s tematikou správna úprava nechtovej platničky. Tento seminár bude zaujímať hlavne začínajúce nechtárky a nechtárky, ktoré len rastú doma ako samoukovia a snažia sa prísť na to, ako to, že im tie nechty nedržia a ako prísť k tomu, aby im správne držali čo najdlhšie. Dneska si ukážeme teoretickú časť, vysvetlíme si, čo je necht, z čoho sa skladá a ako ho správne upraviť. A pre tie z vás, ktoré si to chcete vyskúšať naživo, vás čakáme dneska od 9. do 15. hodiny na Vajnorskej 5 v Bratislave. V tomto čase sa môžete v kľude u nás v salóne zastaviť a my vám osobne poradíme, ako správne upravovať nechtovú platničku a ako správne zapracovať materiál do nechtu tak, aby tam držal a krásne odrastal. Ale poďme k samotnej podstate, prečo tu dneska sme. Sme tu práve preto, že chceme vedieť, ako necht správne upraviť. Ale musíme začať úplne od začiatku. Musíme začať anatómiou nechtu. Musíme vedieť, čo necht je. Necht je keratóza, ktorá chráni nervové zakončenia našich rúk. To znamená, že necht má svoju vlastnú funkciu. Je to imunitný systém nášho tela. Práve preto k nemu musíme pristupovať veľmi opatrne a precízne. Nesmieme si ho poškodiť, pretože keď si poškodíme necht, môžeme si zaniesť infekciu do krvného riečišťa. Cez necht ako taký, keď je v zdravom stave, neprejde nič iné, iba čistá voda. To znamená, že takisto ako koža má svoje vlastné pH a ochranný mechanizmus. Necht sa skladá hlavne z keratínu a proteínu a minerálov. Ak nám v tele niečo chýba, tieto látky prestáva telo doplňať do nechtov a nechty sa deformujú. Sú krehké, tenké alebo sa lámu. Práve preto je dôležité doplňať životosprávu správne. Dbať o svoje telo, aby sme boli zdraví a tak docielíme aj to, že naše nechty budú pevné a zdravé. Nechtová plátnička okrem proteínu a keratínu a minerálov obsahuje takmer všetky prvky Mendelovej tabulky. To znamená, že telo do nechtov vylučuje aj rôzne jedy. Práve preto sa neodporúča, aby sme nechty ohryzali a konzumovali, pretože sa postupne trovíme. Čo sa týka nechtov, samozrejme, je tu aj spôsob, ako ich šetrne otvoriť a vniesť do nich materiály. Alebo ich zase, keď sú poškodené, správne zatvoriť, aby sa do nich nič nedostalo a aby sme si do tela nevniesli nejakú infekciu. Ale poďme teraz postupne k tej anatómii. Ja som si tu dneska pripravila pre vás takúto krásnu tabuľku. Takže, nechyt ako taký sa skladá z niekoľkých častí. Pre nás je veľmi dôležité vedieť, že celá táto časť, ktorá vyrastá, sa volá nechtová platnička. A nechtová platnička sa skladá z troch základných častí. Koreň nechtu, lunula, lôžko a voľný okraj. Koreň nechtu a lunula presvitajú, je to jeden orgán, v ktorom vzniká náš necht.
A koreň nechtu presvitá von a vyzerá ako lunula. Je to biely fliačik pri kožičke. Necht nám vyrasta z tejto časti, z prstu, smerom von. Tak, ako vidíme tu na spodnom obrázku. V hornej časti okolo lunuly sa nachádza kutikula. Máme horný val, predný val a dva bočné valy. Miesto, kde sa mení voľný okraj, zložka na voľný okraj a takisto sa tu spájajú bočné valy, sa volá bod zrastu. Tento bod je pre nás hlavne v nechtovom dizajne veľmi dôležitý. Keď sa pozrieme na nechtik, tak vidíme takto z prierezu prstu, vidíme, že nechtik nám vyrastá tu znútra prstu smerom von. Takisto je veľmi dôležité vedieť, že nechet v svojej hrúbke má približne 80 až 120 vrstiev. Tieto vrstvy sú v koreni nechtu hrubé a mäkké. Ale ako sa nechet posúva smerom von, tak tieto vrstvy postupne schnú a stenšujú sa a sú tvrdšie. Až prichádzajú na samý koniec, kde už sa vlastne, kde sú suché a odumreté a není v nich takmer žiadna vlaha. Vzniká z nich voľný okraj. Oddelujú sa od živého tkaniva. Náš nechet má tvar buď vypuklý, lyžicovitý, rovný, orlý. Vďaka tomu, že pod ním sú takéto úpony, ktoré nechet držia. Tieto úpony sa stále vytvárajú, rastú a presúvajú sa. Môžeme ich vidieť u niektorých ľudí v prednej časti ako hyponychium. Je to veľmi citlivá časť nechtu, do ktorej ak náhodou zastrihneme, veľmi prúdko krváca. Tu mám v prste kostičku a nechet, ktorý nám vyrastá, tento mladúnky, nám chráni kožička kutikula. Táto kožička, ako vyrastá, má medzi kožičkou a nechtom taký tenunký pláštik pteridychium, ktorý nám vyrastá smerom von a postupne nám vytvára na nechte ultratenký film, ktorý bráni, aby sa dostali baktérie dovnútra do nechtu. Zároveň vytvára mastný povrch na nechte. Nechet, keď potrebujeme vytvárať aplikáciu, musíme vedieť správne očistiť. Toto sú informácie, ktoré sa dozviete na každom jednom rekvalifikačnom a základnom kurze. Samozrejme, to nie je to, čo vám ukáže, ako správne nechtovú platničku upraviť. Predtým, ako si začneme ukazovať správnu úpravu nechtovej platničky, musíme vedieť, aký materiál chceme do nechtovej platničky zapracovať. Je to veľmi dôležité, pretože podľa toho si vyberáme nástroje, ktoré nechet upravujeme. Ešte predtým, ako začneme upravovať nechtovú platničku, si musíme urobiť manikúru. Manikúru vytvárame podľa potrieb. Môžeme robiť základnú manikúru, európsku manikúru, prístrojovú manikúru, poprípade, ak máme komplikovaného zákazníka alebo zákazničku, môžeme vykonávať aj hĺbkovú prístrojovú manikúru, ktorú doporučujem vykonávať len po ukončení kurzu hĺbkovej prístrojovej manikúry. Nevykonávajte túto
manikúru na vlastnú päsť bez riadneho preškolenia. Pretože pri hĺbkovej prístrojovej manikúre môžete poškodiť koreň nechtu trvalo. Čo sa týka manikúr, doporučujem kombináciu základnej manikúry s prístrojovou manikúrou. Je to aktuálne veľmi moderné, rýchle a krásne prevedenie manikúry. A čo sa týka očistenia nechtu, pri manikúre odstraňujeme odumretú časť kožičky. Nie živé, nesmieme zastrihnúť do živého. Ak sa nám to náhodou stane, musíme časť, ktorú sme poškodili, dezinfikovať a upovedomiť zákazníčku o riadnej dezinfekcii a povedať jej, ako sa k danému zraneniu má doma správať. Že si to musí čistiť a ošetrovať. A ak by sa zaniesol zápal, musí navštíviť lekára. Ale my sa snažíme, samozrejme, zákazníkov neporaniť a svoju prácu vykonávame tak, aby bola krásna, čistá a aby nikomu neublížila. Preto radšej voľme jednoduchšie spôsoby. Úpravu kožičky brúskou, kde je oveľa menšie riziko, že zastrihnete zákazničku. Samozrejme, brúsku musíte vedieť správne používať a to sa učí na kurzoch manikúry. Čo sa týka úpravy nechtovej plátničky, tej prichádzame až po úprave kutikuly v zóne lunuly hore, ako sme si ukazovali na obrázku. Ako som spomínala pred chvíľkou, tak predtým, ako začneme upravovať necht, musíme vedieť, akú techniku ideme využívať. Čo sa týka rôznych techník úpravy nechtovej platničky, poznáme rôzne materiály v dnešnej dobe. Takými najznámejšími a najčastejšie používanými sú lakovanie, UV lakovanie, klasický gelak, modelovaný gelak a nechtový dizajn. Je to takých 5 typov, pri ktorých musíme rozlišovať úpravu nechtovej platničky. Čo sa týka lakovania, nechtovú platničku leštíme leštidlami. Čo sa týka UV lakovania, nechtovú platničku leštíme jemnými bafermi. Čo sa týka klasického gelaku, nechtovú platničku zdrsňujeme drsnejšími bafermi. Čo sa týka modelovaného gelaku, nechtovú platničku upravujeme pilníkom presne tak isto ako pri nechtovom dizajne. Pretože záleží na tom, ako upravíme nechtovú platničku, práve preto, aké je ďalšie opotrebenie nechtu. Pretože keď lakujeme nechty, lakujeme ich takmer každé 3 dni. To znamená, že my musíme uzavrieť nechtovú platničku tak, aby sa do nej nedostali žiadne acetóny. A toto uzavrietie nám zabezpečí dokonalé vyleštenie nechtovej platničky. Leštíme leštičkami, ktoré majú nad 4000 grit. Začíname od najjemnejšieho pilníčka, 240 grit a dvíhame. Postupne môžeme prejsť dvoma alebo troma leštičkami, až dosiahneme naozaj vysoký lesk. Keď dosiahneme vysoký lesk, môžeme aplikovať základnú bázu laku, ktorú nechávame dokonale vyschnúť. Potom prechádzame na farebnú časť laku, ktorú takisto nechávame dokonale vyschnúť, každú jednu vrstvu a finišujeme topom. Toto je úprava nechtovej platničky pre klasické lakovanie. Potom tu máme úpravu platničky pre UV lakovanie. Pri UV lakovaní sa nám UV materiál musí zachytiť do nechtovej platničky.
Ale keďže uveľakovanie opakujeme približne každých 7 až 10 dní, je veľmi dôležité, aby sme z nehtovej platničky zobrali čo najmenej. Pretože ak by sme príliš často brúsili nehtovú platničku, po pár týždňoch by naše nehty boli príliš krehké. Práve preto doporučujem 100 a práve preto doporučujem 240 buffery, ktoré sú naozaj veľmi jemnúke. A na nechet si nanesieme tekutiny, ktoré nám odstrania masnotu a naše UV laky, gel laky, budú naozaj krásne v tenkej vrstve držať na nechtiku 7 až 10 dní. A UV lakovanie je veľmi také jemné, ale zároveň vydrží pekne. Ja takéto lakovanie doporučujem napríklad, keď sa robí príprava na nejakú svadbu alebo na nejakú udalosť, ale zároveň žena nechce nosiť nechty stále, celoročne. Chce si ich dať na jednu príležitosť a potom si ich chce dať dole. Pretože UV lakovanie ide dole veľmi jednoducho. Po pár dňoch stačí trošku teplejšia voda a materiál sa krásne zlupne dole, ako detský lak. Čo sa týka klasického gel laku, tu už ide o úpravu nehtovej platničky, ktorá na nechte drží dlhšie ako 10 dní. 14, to je 2 týždne, až 3 týždne. Tu už sa budeme baviť skôr o týždňoch. Takže keď nám materiál drží už na nechtoch 2-3 týždne, môžeme nechtovú platničku upraviť o malinko trošičku viacej. To znamená, že si môžeme zobrať buffer s gritom 180. Takýmto bufferom jemnú lilinko zmatníme nechtovú platničku. Snažíme sa neprechádzať viackrát po jednom mieste. Nechtovú platničku potom odmastíme prípravkami na odmastenie a aplikujeme klasický gel lak. Keďže si na nechte vytvoríme trošičku väčšie ryhy, aj ten materiál sa nám uchytí trošičku hlbšie do tej nechtovej platničky a vďaka tomu nám dokáže materiál na nechte vydržať aj 2 alebo 3 týždne. Záleží od kvality vášho nechtu samozrejme. Čo sa týka modelovaného gelaku, tu už používame väčšiu masu materiálu a tým pádom máme väčšiu odolnosť voči nárazom a zákazničky túto službu radi doplňajú po 3 až 4 týždňoch. Práve preto je veľmi dôležité nechtovú platničku upraviť tak, aby tam ten materiál zotrval po celú dĺžku po celú dĺžku, ako to odrastá. To znamená, že my musíme vytvoriť trošku väčšie ryhy. Ale pozor, nechtová platnička sa až tak neopotrebováva, pretože materiál, ktorý je na nechte ostáva a doplňa sa iba na tú časť, ktorá je odrastená. To znamená, že my aj keď vytvoríme trošku väčšie ryhy, materiál, ktorý tam máme, nám nechet fixuje a drží a tým pádom sa neupotrebováva. Zatiaľ čo pri UV lakoch a klasických gelakoch dávame materiál komplet dole a opakovane znižujeme hrúbku nechtovej platničky, postupne by sa nám mohlo stať, že ku koncu je ten nechtík už tenký. Pri modelovanom gelaku, aj keď spravíme väčšie ryhy, nedávame dole materiál, tým pádom je opotrebenie len jedenkrát a fixované nastalo. Podľa mňa je to asi najšetrnejšia metóda úpravy nechtovej platničky a používame pielník 180 grit. Presne túto istú technológiu úpravy nechtovej platničky používame aj pri aplikácii
gelov. Pretože pri aplikácii gelov ako podklad používame práve gelaky, ktoré používame aj pri modelovanom gelaku. Tak, asi toľko k jednotlivým technológiám a aké rôzne pilníky a materiály potrebujeme na úpravu nechtovej platničky. Poďte teraz do druhej časti tohto videa a pozrieme sa na samotnú úpravu nechtovej platničky. Ale iba teoretickej časti. Ak by ste chceli vidieť praktickú časť, prídite k nám do salónu dnes 1.8. od 9. ráno do 15. hodiny po obede a my vám radi pomôžeme a ukážeme, ako správne upravovať nechtovú platničku. Ahojte, po krátkej prestávke sme späť a pokračujeme v prednáške úprava nechtovej platničky. Takže, už sme si povedali, ako nechtová platnička vyzerá, aké rôzne spôsoby máme na... aké rôzne spôsoby aplikácií máme a aké rôzne úpravy nechtovej platničky poznáme. Sú to 4 rôzne úpravy nechtovej platničky a teraz si povieme niečo o pilničkoch, pretože práve pilničky používame pri úprave nechtovej platničky. Je to ten najdôležitejší pomocník. Takže ideme na to. Pilničky delíme do 3 základných skupín. A to sú buffery, leštičky a pilničky. Takže ideme na to. Najjednoduchšie, máme tu iba jeden, začneme s ním. A to je leštička. Leštička je hrúbky, ako som spomínala, 4000. A máme tu aj jemnejší pilník 400. To znamená, že keď použijeme na zaleštenie nechtovej platničky pilný buffer, kde máme zrnitosť 220, 280, 400, 4000, touto kombináciou dokážeme dosiahnuť naozaj krásny vysoký lesk na nechtovej platničke. Tieto dva pilničky doporučujem, ak si chcete doma robiť alebo zákazničkám chcete robiť leštenie nechtovej platničky a následné lakovanie klasickým lakom. Ak chcete UV lakovanie, vynechajte tento krok leštenia a zmatnite nechtovú platničku pilníkom 280. Je to na pilničku tá jemnejšia časť. Keď prejdete po pilničku, vždy je jedna hrubšia a jedna jemnejšia časť. Touto úpravou
Týmto pilničkom, keď upravíte nehtovú platničku, tak môžete naniesť úvelák. Ak chcete robiť ale klasický gelák, tak nehtovú platničku treba upraviť bufferom 100 na 180. 100 pri odstranení starého materiálu, 180 na úpravu nehtovej platničky. Pretože klasický gelák sa rozpúšťa acetónom, ale ostávajú na povrchu čiastočky starého materiálu, tie prebehnete stovkou pilníkov a časť, kde je nechtík čisto nový, prejdete 180, aby ste ho nepoškodili. Ak sa vám naozaj podarí očistiť nechtík od starého materiálu dokonale, tak použijete len pilník 180. Takisto 180 je na omák tá jemnejšia časť. To sú buffery. A buffery sa predávajú aj v takomto formáte, kde používate vlastne kovové jadro. Vyberiete si pilniček, odlepíte lepkavú časť a nalepíte si ju na kovové jadro. Takto si môžete urobiť kombináciu pilničku, napríklad 180 na 180 alebo 100 na 100. Takisto môžete použiť aj polovičku pilnička, roztrihnete si ho nožničkami a vlastne máte ekologické rýchle riešenie bufferov. Dobre, ale keď si upravíme nehtovú platničku na klasický gelak bufferom, to už máme. Ale ďalšia úprava nehtovej platničky je už trvácnejšia. Je to na modelovaný gelak a nehtový dizajn. Na toto potrebujeme už pilničky s vyššou zrnitosťou. Na úpravu nehtovej platničky môžeme použiť aj pilník 180 na 240. 240, ako som spomínala, používame pri klasickom gelaku. 180 pri modelovanom gelaku. Potom tu máme takéto rôzne pilničky. Veľmi veľa žien má problém, na čo jednotlivé pilníky slúžia. Na každom z nich je to isté označenie. 100 na 180. Čo to znamená? Stovka grit je na odstranenie starého materiálu. 180 na úpravu nehtovej platničky. Prečo sú takto kombinované? Práve preto, že zákazničky najčastejšie chodia na dorabky. Keď potrebujeme vlastne tou hrubšou časťou odstrániť starý materiál a tou jemnejšou dohladíme nehtovú platničku. Ako vidíte, každý pilník má iný tvar. Takisto jednotlivé pilníky slúžia na rôzne služby. Tento pilník je univerzálny. Nektárky ho používajú najčastejšie, pretože je to kombinácia banánového tvaru s rovným. To zabezpečuje to, že pri správnom držaní pilníka dokonale prechádzame okolo kutikuly takým spôsobom, že ju nepoškodíme. Tieto rovnejšie, veľké, kvádrové pilníky slúžia hlavne na úpravu veľkých a dlhých nehtov. Takisto na nehtovú modeláciu používame aj tieto rovné pilníky. Tie nie sú až tak vhodné na úpravu nehtovej platničky v oblasti kutikuly, pretože sú rovné a svojou rovnou stranou by sme mohli poškodiť kutikulu. Sú skôr vhodnejšie na úpravu umelého nehtu a tá jemnejšia strana je na zaleštenie tvaru. Tento biely pilník je vhodný na úpravu akrylu alebo veľmi tvrdých
materiálov. A tak ako aj pri buferoch, aj pri pilničkoch máme k dispozícii jednorázové pilničky. Tieto pilničky takisto odlepíme spodnú časť, prilepíme na kovové jadro a môžeme takisto kombinovať, strihať, skracovať, predlžovať a tým pádom vieme ušetriť materiál. To sú ekologické balenia pre ekologické využitie. Takže v rýchlosti sme si zhrnuli pilničky, ale okrem pilničkovania my potrebujeme vedieť, okrem toho, aký pilník použijeme, na ktorú technológiu, potrebujeme vedieť aj, akým spôsobom máme upravovať tú nechtovú platničku. Nechtová platnička, keď vyrastá z koreňa nechtu, sú to takéto lupienky, búniek, naskladané na seba. V svojej hrúbke majú 120 až 80 vrstiev. To je tá genetika, o ktorej hovoríme, že keď povieme, že mám slabé nechty, mám hrubé nechty. To je presne to, s čím sa rodíme. To je počet buniek, ktoré máme v koreni nechtu a podľa toho nám rastie aj hrubka toho nášho nechtiku. My upravujeme len vrchných 10 vrstiev. To znamená, že ak máme hrúbku nechtiku 80, nikdy by sme sa nemali prebrúsiť do polky nechtu. Pretože z druhej strany máme vliv podnechtia a to nám premasťuje nechtovú platničku a do tej druhej polky nechtu sa nám nie dobre uchytáva materiál. To znamená, že ak máme zákazničku, ktorá má 80 vrstiev, môžeme jej spraviť klasických gelakov, ak ich budeme doplňať ob týždeň alebo ob 2 týždne, môžeme spraviť len minus 40 vrstiev. To sú 4 doplňačky. Ináč sa dobrúsime do polovičky nechtu v zóne voľného okraja. To znamená, že ako nám nechtík vyrastá my ho postupne touto technikou stenšujeme. To sú jednotlivé odrasty, samozrejme. To znamená, že my pri extra tenkých nechtoch potrebujeme tú trvácnosť predložiť minimálne na 2 týždne. Nemôžeme robiť úpravu nechtovej platničky častejšie, pretože by prišlo k príliš veľkému opotrebeniu nechtika a mohlo by sa stať, že by sa začal zákazničke v tejto časti nechtik príliš lámať. V prípade, že zákaznička má príliš tenký nechet, doporučujem skôr technológiu modelovaného gelaku, kde sa upravuje takisto 10% nechtovej platničky, 10 vrstiev nechtovej platničky, ale materiál sa nedáva celý dole. Pri odrastení
Tak to máme nechtík prírodný. A keď máme materiál odrastený, tak máme odrastený nechtík, tak táto časť tu sa odstráni len farba a top a táto spodná časť sa opätovne neprebrusuje. To znamená, že neprichádza k opätovnému poškodeniu nechtovej platničky a necht nám zotrváva pevnejší. Ak máte akékoľvek otázky, píšte ich do komentárov, budeme vám odpovedať priebežne. Ako správne podvihnúť tie jednotlivé lupienky toho nechtíku, tak, aby sme upravili len tých vrchných 10 vrstiev nechtovej platničky a pri tom zmatňovaní, aby sme neodbrúsili tú nechtovú platničku a nestenšili ju príliš, tak presne na toto máme my spôsob brúsenia. To znamená, že je takto náš nechtík. Šup. A my ideme robiť zmatnenie nechtíka. Musíme si optický necht rozdeliť na dve časti. A máme také dva spôsoby, ako môžeme obrúsiť nechtovú platničku tak, aby sme ju nepoškodili. Jak sme si spomínali, nechtová platnička sa skladá z takýchto lupienkov naskladaných na seba. Sú to keratínové bunky, ktoré sú na začiatku hrubšie, tu v tejto časti kutikuly sú väčšie tie bunky, na tom voľnom okraji sú menšie a zmraštenejšie. Tak, a my potrebujeme, aby sme tie bunky takto naježili hore, aby sa nám materiál, ktorý budeme aplikovať, takto vlial pomedzi tie bunky, pomedzi tie ryhy, takto sa vlial a vytvoril nám háčikové uchytenie, takto, aby bol pevne v nechtíku. Na tento spôsob úpravy nechtovej platničky je ideálne začať z jednej strany pilníka, držať ho, otočený smerom ku kutikule a brúsiť ho jedným smerom a vždycky priložiť, potiahnuť, dvihnúť. Priložiť, potiahnuť, dvihnúť. Priložiť, potiahnuť, dvihnúť. A takto pokračujeme. Začíname z boku nechtovej platničky. Postupujeme okolo kutikuly. A prechádzame dole. Vznikne nám lesklá časť. Túto časť prebrusujeme len do jednej strany. A voľný okraj smerom dole k sebe. Takýmto spôsobom, keď budete upravovať nechtovú platničku, nikdy sa vám nestane, že si ju príliš prebrusíte,
alebo že budete mať niekde nejaký nezmatnený povrch. Zároveň tým, že sa nevraciate späť k jednotlivým krokom, zabezpečíte si to, že naozaj urobíte rihovanie len v tých vrchných 10 vrstvách a tým zabezpečíte to, že ten nechtík sa vám príliš nepoškodí. Toto brúsenie je ale vhodné len pri druhom spôsobe úpravy, to je úvelak. Je úvelak, tretí spôsob je gelak. Štvrtý spôsob, modelovaný gelak. A piatý spôsob, nechtový dizajn. Takže pri týchto štyroch spôsoboch používame tento princíp úpravy nechtovej platničky. Ale prečo nie pri prvom spôsobe? Prečo nerobíme túto úpravu nechtovej platničky pri leštení? Je to preto, že pri leštení to má svojský vlastný postup. A to je, prvý postup je bufferom 220 na 280. Prejdeme si celý nechet presne týmto spôsobom. Upravíme si ho, očistíme si ho od nečistôt, zoberieme si leštičku a s leštičkou pracujeme iným spôsobom. Uchytávame si najskôr opačne, touto ružovou časťou najskôr a šúchame nechtom hore-dole. Ten istý pohyb, ale ideme obojstranne. Zelenou farbou vám nakreslím leštenie. Postupujeme veľmi podobne ako pri zmatňovaní, ale s tým, že ten pohyb je smerom hore-dole. Aj tam, aj späť. Takto si prebehneme nechet celý ružovou časťou a na záver bielou. Nechet, keď ho leštíte do vysokého lesku, vám pod bielou farbou bude doslova pískať. Takže postupujeme. Dôležité je vedieť si ten pilník založiť do boku. Pokračujeme cez kutikulu dole. Voľný okraj. Tento postup vám zaručí to, že naozaj každý jeden kúsok nechtovej platničky bude dokonale vyleštený. Tak. A to je v podstate k úprave nechtovej platničky takmer všetko. Je veľmi dôležité ešte vedieť, akým spôsobom sa pozerať na to, ako brúsite. Keď brúsite, nikdy nepozerajte na nechet. Keď brúsite, je veľmi dôležité pozerať sa na miesto, ktoré brúsite,
práve z toho uhlu, ako je položený pilník, keď mám položený pilník na nehtovej platničke, takto, môj pohľad oka by nemal smerovať zhora na nechet, ale môj pohľad by mal smerovať z uhla spredu. Mala by som sa pozerať do tejto časti, kde sa mi pilník dotýka nechtovej platničky, aby som videla, čo pilník robí na nechte. Jakmile sa pozeráte na pilník takto zhora, nevidíte, čo pilník robí. Musíte sa na ten pilník pozerať zo spodu, aby ste vedeli, koľko ste zobrali a koľko ešte musíte zobrať. Čo sa týka prikladania pilníkov, je veľmi dôležité úchyt pilníka. Pilník držíme v tomto úhle. Na konci medzi dva prsty a návrh palec. Pre začínajúce nechtárky to môže byť trošku problém, treba si to nacvičiť. Je to veľmi dôležité aj pre úchyt a výmenu úchytu. Keď držíte takto pilník, viete si ho pritlačiť a vytvoriť si vlastný tlak, aký potrebujete. A brúsiť s ním. Keď sa dostávate, idete z jednej strany, takto, musí byť pilník v pravom uhle k nechtu a brúsite týmto spôsobom, to si vyčistíte túto časť. Potom prechádzate pilníkom hornú časť, takto, aby ste videli z uhla. Tu. Okolo kutikuly a sledujte, ako si prechytávam pilník a prechádzam do tejto časti. Takisto mám pilník v pravom uhle a čistím si bočnú časť. Na záver si upravujem vrchnú časť, nechtu, to je táto. A potom voľný okraj k sebe. Počkajte, otočím si kameru. Si otočila kameru znova späť, ma vidíte. Dnešný stream sa pomaličky blíži ku koncu. Povedali sme si anatómiu nechtu, zloženie nechtu, čím upravujeme nechet, aké rôzne technológie dokážeme na nechet uchytiť a akým spôsobom uchytávame tieto technológie. Aké pilníky poznáme a akú úpravu s tými pilníkmi na nechet vykonávame, aby nám jednotlivé technológie držali. Dúfam, že som vám týmto online seminárom pomohla, vysvetla a možno sa vám ukázali odpovede na niektoré vaše otázky. Dúfam, že vám to v praxi veľa pomôže a pre tie z vás, ktoré ste vydržali až do konca tohto online prenosu, tu mám super akciu a to je zľava na nákup u Emy. A keď pôjdete na stránky emyshop.cz, ja som to takto presne pekne nakreslila pre vás, takto. Takže je to zľava, kúpiť, zľava 10% pre českú korunu,
Je to NKO 10 CZ a pre slovenské eura je to NKO 10 eur. Táto zľava bude platiť 1. a 2. 8. Takže ak chcete nakúpiť so zľavičkou, nech sa páči, šup, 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 a nakúpiť, a aby ste na to nezabudli, aby vám zľava neprepadla. A ak máte nejaké otázky, píšte ich do komentárov, ja vám odpoviem. A čo sa týka ešte dnešného workshopu, pokračujeme nielen takto online, ale aj naživo u nás v salóne na Vajnorskej 5 v Bratislave od 10. do 15. Tu budeme a vysvetlíme vám všetko ešte raz po prípade, alebo ak máte nejaké otázky, môžete si tu fyzicky vyskúšať, zbrúsiť nechtovú platničku, upraviť si ju, takže môžete prísť. Vstupné je 10 eur, v cene je aj nejaký darček a nejaké to prekvapenie, takže v kľude môžete prísť a radi vám pomôžeme, poradíme a vidíme sa. A keď sa nevidíme, píšeme si. Ak máte akékoľvek otázky, môžete ma kontaktovať aj osobne. Takže zatiaľ ahojte, vidíme sa pri ďalších streamoch alebo pri ďalších živých vstupoch. A ešte mám jedno prekvapenie, na ktoré som zabudla. A to je ďalší workshop, ktorý pripravujeme v septembri a spustíme anketu na ďalšiu tému, ktorá by vás zaujímala ohľadom nechtov, či nechtový dizajn, manikúra alebo čokoľvek. A aká bude ďalšia téma workshopu, ktorý bude podobne spracovaný ako dnešný workshop a seminár dnešný o nechtovej platničke. A ten sa bude konať v septembri a bude to... Sekundičku. No. Tak. A ten sa bude konať 12.9. Takže teším sa na vás, dúfam, že sa uvidíme aj osobne a keď nie, tak takto online. Zatiaľ čaute, babi, držte sa a nech sú vaše zákazničky spokojné a vaše nechty krásne.